Čaute mňa, či Muky Mária, vítajte pri dnešnom videu. V tomto videu sa vám pokúsim s vami rozobrať môj momentálny štýl stravovania. Lebo ja som taký proponent toho, že môže si dopriať všetkého s mierou, ak sa to zmestí do tvojich kalórií a budeš pri tom aj chudnúť. Tento štýl, ktorý chcem opísať, sa nazýva flexibilné dietovanie alebo if it fits your macros. Možno si o tom počul. Na Slovensku to je relatívne nové, alebo ľudia sa toho ešte stále boja, alebo si myslia, že keď že budem jesť čokoládu, tak automaticky nemôžem chudnúť. Ale ja ti poviem svoj príklad. Ja som bol presne ten človek, ktorý bol vždycky za to, že obmedzím jeden makronutrient zo stravy a potom budem chudnúť. Ja som vždycky myslel, že musím jesť žiadne sacharidy, lebo keď ich budem jesť, tak automaticky nebudem môcť chudnúť. Nie, ale v tomto som sa veľmi mýlil a veľmi som svoj názor zmenil, lebo na základe toho, čo veda hovorí a výskumy, najdôležitejší faktor toho, či budeš chudnúť, je to, koľko máš kalórií. Ak si v kalorickom deficite, tak jednoznačne budeš chudnúť. Keď si nie, tak nebudeš chudnúť. A teraz je úplne jedno, či tam máš aj sacharidy, aj tuky, aj proteíny, alebo či tam máš iba proteíny a tuky. Je to úplne jedno. Stále dosiahneš rovnaký výsledok. Len s tým rozdielom, že táto dieta, kde máš zo všetkého, bude pre teba pravdepodobne viacej udržateľná. A toto bolo cieľom celého tohto nového smeru, ktorý už je tu dosť dlho, len o ňom ľudia ako si nehovorili, je to, aby tá dieta bola udržateľná, lebo to je maximálny faktor toho. Lebo keď budeš jesť celý deň iba rýžu, mäso, zeleninu a pritom budeš myslieť na čokoládu non-stop, tak myslíš, že to vydržíš? Nevydržíš. Určite sa zoberieš a vyžereš čokoládu a neskončíš pri tom pri jednej kocke a bum. Ale hneď porušíš svoju dietu a potom tu bude mať taký rýchly pad. A toto sme nechceli. Preto sa to dieta nazýva if it fits your macros. Doslovne preklad znamená, ak sa to zmestí do tvojich makronutrientov. Lebo ja stále spomínam, že jedz určitú kalorickú hodnotu, lebo jedlo musíš brať ako istý rozpočet. Vlad? Ako... Fuck! Chudá sa zlakol. Ako... kalórie, rozpočet a ty si s ním hospodáriš počas celého dňa, lebo každé jedlo pozostáva z kalórií, samozrejme. Ale kalórie nie sú, sú alfa omegou základom, energia, ale ešte pre správnu kompozíciu, pre správny výkon, pre správne udržanie svalovej hmoty sú dôležité tieto makronutrienty. Preto if it fits your macros, preto makronutrienty tuk, proteín a sacharid. Ale táto dieta nabrala aj taký zlý pohľad. Zlé meno robia isté individuá, ktoré si pomýlia, že ak sa to zmestí do tvojich makronutrientov a kalórií, tak je to OK. Lebo začali jedávať len ako zdroj sacharidov, začali jedávať čokolády a samé blbosti a potom musel dávať proteínový prášok, aby sa mu tam zmestilo. Ale toto nebola vôbec pointa, že tam vtesná do tých kalórií všetok bordel sveta. Však jem v kalóriách, áno, budeš chudnúť, ale proste toto nebolo cieľom. Cieľom bolo dieta, aby bola udržateľná, to je najdôležitejší dôvod, a potom, aby prevažná väčšina týchto kalórií, tohto tvojho denného rozpočtu, pozostávala z nutrične bohatých potravín. Nepoviem ti z zdravých, lebo o to by sme sa mohli hádať, čo je to zdravé, čo je to nezdravé. Ale pod nutrične bohatými potravinami si ja osobne predstavujem niečo, čo ti dodá energiu, čo je čím najmenej spracované človekom, čo ťa zasíti, obsahuje to veľa vitamínov, minerálov. Napríklad zemiak bude nutrične vyvážená potravina? Bude. Bude mäso, vajco nutrične vyvážená potravina? Bude. A nutrične vyvážená potravina bude asi nejaká čokoláda, nejaký koláč, nejaký vysmažaný čips. To sa tiež asi zhodneme o tom. A teda, aby
asi 80% tvojich kalórií, tvojho denného rozpočtu si venoval na tieto nutrične vyvážené potraviny, aby si dbal na to, na tie svoje makronutrienty, ktoré by si mal dosiahnuť. A 20% si tam vtesnaj, čo len chceš, na čo máš chuť. A je to dokázané výskumy, že toto ti absolútne nijak neuškodí. Dosiahneš výsledky, budeš spokojný, že dal som si jeden pásik čokolády, ostatok bol skvelý, čo som pojedol, a budeš spokojný, budeš sa cítiť skvelo a nebudeš mať žiadne výčitky. O tom toto je celé. Napríklad, poviem príklad, že ješ 3000 kalórií, takže 80% z 3000 kalórií je 2400 kalórií, takže 2400 kalórií vyvážené jedlo, nutrične bohaté, zelenina, zdravé tuky, komplexné sacharidy, dajme tomu čím najmenej spracované mäso, a budeš absolútne v poriadku. A tých 20%, čo je 600 kalórií, tak si tam daj si tam čokoládu, daj si tam, na čo máš chuť. Ale, počkaj, už nech si akýkoľvek hejter, alebo čo, a povieš si, že čokoláda nemôže byť pre teba dobrá nejak, tak nikto ti nekáže, aby si tých 20% toho si tam doplnil, že aby si jedol v tej čokoláde. Kľudne môže to stále pozostávať aj z tých 100% nutrične vyvážených potravine. O tom to nie je, že ty si musíš za čokoládu, nemusíš, keď nechceš, ale ide o to, aby si vedel aj mentálne, psychicky, fyzicky, že ty si ju môžeš dať, a není to, že teraz ťa to zničí, že teraz priberieš magicky a že teraz tvoja dieta skončila. Proste ide o to, že aby si vedel, že ty si to môžeš dať, keď splníš to, že si v svojom kalorickom rozpočte a väčšina potravín je zdravá, piješ dostatok vody, máš pohyb, tak sa nemusíš bať. Takže preto môžeš z čokoládu a chudnúť. Ja som toho proste veľký zastanca. Nebol som vždycky, mal som isté obmedzené názory, ale výskum a veda mi dokázali, že áno, momentálne je to správne, to práve. Že keď to budeš dodržiavať, tak sa ti nič nestane. OK. A ak chceš o tomto vedieť viacej, mám taký e-book napísaný, tam je to všetko rozpísané. Kľudne si ho stiahni, dám sem link. A vyskúšaj to hlavne. Neboj sa experimentovať. Čo máš to stratiť? Nič. Len hlavne toto bude pre teba pravdepodobne udržateľnejšie. OK, takže to bolo asi všetko, čo by som chcel povedať. Ak máš nejakú otázku k tomu, napíš mi ju do komentu, ja ti rád odpoviem. Daj tam like, šerni to. A uvidíme sa pri ďalšom videu. A nech tie kila idú dole. OK? Takže čus.